typu? Bolo to v roku 2000, to je 9 rokov a v tom rozhovore ste povedali tú potom už okrídlenú vetu, ktorá sa sparafrázovala do vyjadrenia, že november 89 som si nevšimol. Mrzí vás tá veta? Ak mi dovolíte, politik by si mal zachovávať taký rovný a autentický pohľad na udalosti, ktoré boli pred rokom 89 a po roku 89. A odo mňa sa asi nikdy nedočkáte vyjadrení typu, že všetko pred rokom 1989 bola úplná katastrofa. Even it's more than 24 years since November 1989, it is sometimes very difficult to change minds of people. Of course, not only in the Czech Republic, but also in Hungary, Poland, and in Slovakia, you can find people with a thinking that is very close to communist regime before 1989. It's not a secret that, and you know this, that in active politics, there is a lot of politicians that were members of the Communist Party. That's the reality. That's not the shame. That's the reality. Slovakia and the Czech Republic, they have been changed so significantly since 1989. I can compare. I finished my university studies in 1986. And I worked for 3 years in the communist regime. I remember how the country looked before 1989. Ale žiadna čierna diera tu pred rokom 1989 určite nebola. Ja len takú poznámku, že aby to bolo celé fér. Ste povedali, že vy ste nepodpísovali antichartu, ale ľudia, ktorí sa dnes hlásia v novembru, podpísali antichartu niektorí. Ale tak vy ste zase boli člen komunistickej strany a oni neboli. No, tak aby sme boli fér, že voči všetkým a voči všetkému. Fér je to vtedy, pán Hrípak, sa správam normálne. 16. a 17. november 1989. Nepochybne boli rôzne pohnutky, prečo študenti 16. v Bratislave a 17. novembra v Prahe išli do ulic. Bol to predovšetkým deň, ktorý si pripomínali ako Medzinárodný deň študentstva. Že mal som možnosť veľa cestovať, už aj predtým dokonca, ako prišiel november 1989. Preto budem naďalej také rovnovážne pohľady aj na obdobie pred, aj po naďalej predkladať slovenskej verejnosti. A ešte, ak dovolíte, taký záver z toho je pre mňa veľmi podstatný, že múdri ľudia určite majú tendenciu si vyberať všetko pozitívne z minulosti a používať to aj v budúcnosti. A nebuďme takí, že všetko bola úplná katastrofa. Áno, zarezali sme posvetnú kravu slovenskej pravice rovnú daň. Zarezali sme ju. Ja viem, že na všetko, čo bolo do roku 89, sa ukazuje takým krivým prstom, že to bolo zlé. Dajme teraz ale na bok, prosím vás, ideologický nános a priznajme, že prvky strategického rozmýšľania, plánovania a vládnutia boli podstatne dokonalejšie, ako sme ich videli po roku 1989.